Účtovanie nákladov. Pod pojmom náklad si predstavujeme zníženie ekonomických úžitkov alebo spotrebovaný výdaj. Nie každý výdaj môže byť nákladom, napríklad keď máme výdaj na nákup materiálu a máme ho len na sklade, náklad nám nevzniká. Až keď vyberieme materiál zo skladu a vydáme ho do výroby, vtedy je výdaj. Čiže len spotrebovaný výdaj môže byť náklad. Náklady účtujeme na účtoch nákladov, zopakujeme si pravidlá. Účty nákladov nemajú začiatočný stav, pretože na konci roka náklady a výnosy porovnávame a zisťujeme výsledok hospodárenia. A v novom roku začíname náklady od nuly, to znamená narastajúcim spôsobom od začiatku roka účtujeme vždy na strane má dať. Položky znižujúce náklady môžeme účtovať na strane dal. Na konci roka zisťujeme konečný stav, zapisujeme ho na stranu dal, podvojne ho prevádzame na účet ziskov a strát na stranu má dať. Čiže 710 účet ziskov a strát na strane má dať má konečné stavy nákladov. Ako delíme náklady je veľmi dôležité pre výpočet výsledku hospodárenia. Takže v súčasnej dobe delíme náklady na hospodársku činnosť. To sú účtové skupiny 50 až 55 podľa rámcovej účtovej osnovy pre podnikateľov. Potom sú to finančné náklady. Je jedna účtová skupina 56 podľa rámcovej účtovej osnovy. A špeciálnou skupinou sú daňové náklady účtová skupina 59. Máme novinku od 1.1. v roku 2015 bola zrušená účtová skupina 58, to sú mimoriadne náklady. Všetky mimoriadne náklady sa účtujú do tejto skupiny náklady na hospodársku činnosť, čo je značne zjednodušené účtovanie v účtovných jednotkách. Môžeme si uviesť príklady na účtovania jednotlivých druhov nákladov. Spomínali sme pri rozdelení nákladov jednotlivé skupiny, čiže účtová skupina 50 až 55, potiaľ to sú náklady na hospodársku činnosť. Tu máme nejaké príklady. Účtová skupina 50 sú spotrebované nákupy, napríklad 501 112 znamená spotreba materiálu vo výrobe. 504 má dať 132 dal znamená úbytok predaného tovaru. V účtovej skupine 51, ktorá sa volá služby podľa rámcovej účtovej osnovy, môžeme účtovať napríklad faktúru od dodávateľa za opravu strojov. 511 má dať, 321 dal. Alebo na základe výdavkového pokladničného dokladu cestovné 512 má dať, 211 pokladnica dal. Účtová skupina 52 sa volá osobné náklady. Môžeme tu účtovať napríklad priznané hrubé mzdy zamestnancom 521 mzdové náklady 331 strana dal zamestnanci alebo poistné, ktoré platí firma do zdravotnej a sociálnej poisťovne, nákladový účet 524 na strane má dať, záväzkový účet zúčtovanie s orgánmi zdravotného a sociálneho poistenia, účet 336 na strane dal. Ďalšia skupina 53, dane a poplatky, môžeme tu účtovať napríklad daň z motorových vozidiel, účet 531, strana má dať, bankové účty strana dal, alebo nejaké ostatné poplatky na účte 538, spotreba kolkov alebo iné poplatky a bankové účty strana dal. V účtovej skupine 54, to sú hospodárske náklady iné, účtujeme napríklad vyradenie majetku z dôvodu darovania alebo teda dary z bankového účtu zo strany dal, zoberieme peniaze a máme náklad na účte 543 dary alebo zaplatené pokuty a penále nie podľa zmluvy účet 545 strana má dať bankové účty strana dal. Účtová skupina 55, môžeme účtovať napríklad odpisy, 551 strana má dať, opravky 07 pre nehmotný majetok strana dal, alebo 551 strana má dať, opravky pre hmotný majetok strana dal.
Účtová skupina 56 sú finančné náklady, napríklad 562 má dať, 221 dal, znamená, že sme zaplatili debetné úroky. Účet 568 má dať, 221 dal, znamená, že sme zaplatili napríklad nejaké poplatky za vedenie bankového účtu. Špeciálnou skupinou je skupina 59 dane, kde zúčtovávame dane na konci roka. Napríklad 591341 je zaúčtovaná daň z príjmu za účtovnú jednotku. 595341 je zaúčtovaný dodatočný odvod dane z príjmu za účtovnú jednotku. Ťahák si to nemusíme písať, pretože vidíme, že v každom jednom účtovnom prípade nákladový účet je vždy na strane má dať.